Čus, tu je Xpery pri ďalšom let's play na Mafiu jednotku. Vlastne teraz pokračujeme v predchádzajúcom let's play. Teraz sme sa vydali na záchranu sama. No ja som v minulom let's play tam polovicu z nich pozabíjal. A už viem, kde sa schovajú ďalší. Takže tu navidíte jednu mŕtvolu, tam ďalšiu na verande. Tam môžete vidieť potom v ďalke ďalšie mŕtvoly. A čoraz ďalej je ich samozrejme viac a viac. Takže vlastne pôjdeme do tej červenej stodoly, kde bude nás čakať sám. Alebo... Ty poko strieľaš. A jej po tobie. Ježišmária. Kde ten pošiel? Kde ten pošiel? Pardon, to bol môj telefon. 30% na pečok. Díky, bro. Presne, túto zbraň potrebujeme. Tu si dobijeme. Aby sme mali plné. Už máš tu tyče. Kde si pošiel? Ty go, čo ten deje? Ten voláky rýchly. No ešte doplníme HP. Na 60, to je dobré znamenie. A ten už je tam. To sa ja tak rýchlo dostal. Jaký je on frajer, hej. Dobre, kryjem ťa. Si vezú radšej túto zbraň, presnejšiu. Musím zabiť, toto všetko bude. Hej, ja žiaľ neviem trafiť. Boom headshot. Boom headshot. Si prebil, takže si vezmem od teba. Že? Tak, pokračujeme ďalej. Myslím, že to bude niekto. A pekne, láhnul si. Jak zbabeleč dajaký. To bude niekto? Či to je Nick? Nick tu není. Nájdeme si šamučka. Tu je náš šamučok milocky, tak peknocky. Ako vždy. Nie, nemôžem, mám bez zlomené. Vyližeš figurky, šamko. Peknočko. Milučko. Šame. Hej, čo? Sa musím dávať pozor, aby sme nevypadli. Čo dávam pozor? Hej. To je voľaký kanibal. Hannibal. A to sú fizlí, to je zle znamenie, dobré. Hej, bum. Hej. A je po tobie. A kde je ten ďalší? Tam je. Aha. Bum, a je. A ešte není po ňom, ježišmária. Ten má koľko života? A ten zafizel. Gumkač, kam ideš? Šmolko. A ešte, že mám tú brokovnicu nabitú. Idem ti pomôcť, neboj sa. Mám síce len 28% HP, ale idem. Doplním HPčko. Že sme mali co najviac. Mám ťa zastreliť, hej? Či mám tu čakať teraz? Panebože, to byl masakr. Tohle je noc za všechny prachy. Vypadá to, že se nás chtějí definitivně zbavit. Ako vždycky, nás chce furt niekto zbaviť. Sam je nahoře, nic se mu nestalo? Jo, je v pořádku. Spíš v takovém stavu, jako jsme ho našli. Dobře, dojdu pro něj. Hlídej tady. Samé, to jsem já Paul. Hej, ja som Pav. Ja som Pav. Máme pumpovací krokolici a tak. Kohuta a nič viac asi potom. Samé, dám tě dozadu na korbu.
Tom pojede s tebou, kdyby něco. OK. Všechno bude v pořádku, zavezeme tě k Ako doktorovi. vždycky niečo bude v pořádku. A už idú ďalší. Už idú Tome, vylez si ďalší. k němu a dávej pozor. Je tam Thompson, kdyby se něco dělo. Pauli, vypadá to, že máme další společnost. Do prdele! Někde tam vzadu by měl být Thompson a náboje. A náboje. Schovej se za ty bedny. A za aké tam žiadne nie sú. Nasyp to do nich, jakmile budou za náma. Či ten samé sú bedny? Či nikto viac? Ale tam bedny neboli. Vysvetlite mi, ako som sa mal schovať za bedny, keď tam neboli. Čo si ich mám vyčarovať, či si ich mám z ryti vytiahnuť? Alebo odkiaľ? Že sa nám takto dozadu, že mali väčšiu šancu a trafiť. Menšiu teda. Ty po kom strieľaš? Hej, ja ti chcem šoféra zabiť. A je po ňom! Tak, pekne. Pekná trefa. Rovno medzi očka. A už ďalší neči? To sa mi len zdálo. Šišo mi šníva už. Kde sú? Už ďalší. Si som si dobre pamätal, tak presne išli dva auta. Ej, to dá zatrasu teraz kvalitne. Tak. A ďalšie. Tak. A je po ňom. A vyhodili sme náboji. Že náboj. Bubienok, kde boli náboje. A teraz ďalší idú. Môže po tobie, hej, hajzle. Poblijú ti boty. Poplujem ti boty. A teraz sa zastrieľam. A je po ňom. Tak, ako som si to želal. A už v mestečku. A že vraj boli policajti podplatení, hej. Tak preto išli po nás, bo boli podplatení. Paradička. Býva to kto? Ja? A jsme tady. Tome, připrav sama, já zatím vzbudím. Mám taký doktor. Same připrav se, přeneseme tě doktora. Joj, teraz čaká na toho doktora posledného. Proboha, to jste vy, Pauli. Co chcete tak pozdě v noci? Dobrý večer, doktore. Omlouvám se, ale měli jsme nehodu a potřebujeme vaši pomoc. Dobře, kde ho máte? Vemte ho dovnitř. Vemte ho dovnitř. Ne, ja sa na neho nepozriem. Byl náš doktor, na nic se neptá a sám je ve velice dobrých rukou. Tak mi to začalo sykať. Určitě. Není to nějaký nedostudovaný řezník. No to rozhodně Pohreba. ne. Je to nejlepší a taky nejlíp placený doktor ve městě. Jestli to jednou koupíš, budeš děkovat Bohu, že ho máme. OK, doufám, že z toho sama vykřeše. Ještě, že už je po vše. Mohli jsme tam všichni tři zebnout. Až chytím toho parchanta, co nás podrazil. Urvu mu hlavu, strčím ji do svěráku a budu si s ní hodně dlouho hrát. Vypadá to, že nám jde nějak moc lidí po krku. To teda vypadá. Až sa nás vrátilo moc málo. Už sme sa vrátili len dvaja a sme tam 4. Ja som dvoch zastrelil. Bo bol iba auto s dvoma miestami voľnými. Na korbu som to nechcel Nevím, pušťať. jak ty, ale já si budu dát pořádného panáka. Až se Don dozví, co se stalo, bude to pěkný průser. Tohle znamená opravdovou válku. A to není dobrý. To To určitě. není dobrý. Dobře, tak dobrou noc tobě. Dobrú noc. Aspoň lepší než doteď. Guten Tag. Ajaj. Kanadská whisky. To je fajná, že vraj. To vravia v mafii, ja som ju ešte nekoštoval. Ale chcel by som raz. Dakedy by som ju chcel koštovať. Keby raz veličky. Tu sme skočili? Alebo čo? Tak si nastúpim do autíčka nášho pekného malického. A ideme. Dupni na to. Dupni na to. Nie jak slimák sa vleč. Cez železničnú priechod. A tak ďalej. Do nekonečná a ešte dál. Juhu. Pokračujeme ďalej. Ďalej, ako nikdy predtým ešte. Pokutu dostaneme. Ja nezastavujem. A nech si ma nájdu po dobe tak.
To nie spomaluje, či ho nespomaluje? A spomalujte. Joba nie. Ty kokšo, niečo majú za motor v tých autách. Že vôbec nespomalujú. Pána beka. Ježišmaria, teraz sa už zauknúť chcú. Zauknúť nás chcú. To je veľmi zlé, toto. Veľmi zlé. Veľmi, to je strach. Ale trošku tam ide. Už majú po nás aj patranie vyhlásené. No Ježišmária. Tak, parádne. Pekná trefa. Ďakujem ti, sedliak. Hádam, že tento akurát už utečiem. Keď nie, tak no s Bohom potom. Oj. Tak tu nám pekne. No, zabočíme pekne. Doprava. A už sú tu zas. Ježišmária. Jak sa mám pred nimi schovať? Ja ich zastrelím. To bude mať moc po mne strieľať z auta. To ja nechcem. No a už to zase nič naprali. To sú zlí policajti, veľmi zlí. Oni sú rasisti. To sú Maďari, viete ako. Preto sú to rasisti. Ja neznášam Maďarov, aby ste boli v obraze. Ale môžeme dať odber, možno, že začnem ich mať rád. Potom. No, už neskoro tu, ale nám to a obúda nám to. Hádam, že na žiadneho policajta teraz nestretneme. A zajdeme v pohode do Salieriho baru. Lebo ma, ak nie, tak ma potom šľak trafí. Mu tam bol jeden stav. Tak neviem kto. Hej. Pekne zaparkujeme do toho tu. Oj, prehodili sme voľako pohľad. Vystupujem radšej. Mám prázdne ruce. Prečo nemám zbraň? Ja chcem zbraň. Ja chcem peknúčku zbraň. Takže, ak sa vám video páčilo, samozrejme nezabudnite dať like. A ak nie, môžete dať like, ale nemuseli by ste. Samozrejme, odber a koment tiež platia a príjemný zvyšok dňa. A čauky parky.